vítajte pri programe Ako a prečo kastrovať kukuricu. Vítajte na kukuričnom poli v Rakúsku. Je to tak. Tak dnes si ukážeme, ako vlastne kastrovať a prečo sa kukurica kastruje. Takže kukurica môže byť samčia alebo samičia a kastruje sa preto, aby sa sama neopelila, ale aby opelili samčie rastliny samice. Je to tak. Takže princíp je jednoduchý. Na vrchu máte takúto jednoduchú metlinu, respektíve kovadlinu, ktorá sa pekne odbalí a vytrhne. Môžeme si to ukázať ešte raz v pomalenom zábere. No, tak takto sa to presne nemá robiť. Je to tak. Aké iné veci v tomto kukuričnom poli môžete nájsť? Zaujímavosťou sú takéto krásne rastlinky, ktoré majú aj oni. Je to tak. Je to také. Ďalšou zaujímavosťou sú rastliny ako durman, ten však bohužiaľ pri ruke nemáme, alebo bandurky. Samozrejme bandurky a ganža. Je to tak. Aké iné veci by sa v kukuričnom poli nemali robiť? A potom to string. Bod 1. Obhadzovanie. Bod 2. Vynechávanie. Toto si komu nechal? Prepáčte. Bod 3. Rýchla práca. Nebuď hyperaktívny. Bod 4. Trhanie v nesprávnom rade. Boha do piči, tu kastroval, alebo čo robil do piči? Jebem Boha, každá. Čo vlastne na prácu v kukurici potrebujeme? Starý slamený klobúk, Dobrý. okuliare do vysokej kukurice, šatku na zakrytie tváre, To je tak nepríjemné. Tematická. ľahkú košelu, No, geniálne. Aj my máme. Smrdí už, no. staré topánky, Mohli by byť aj lepšie. Lepšie boli, je. No, dobre. Dravie, ale fajne. a nejaké iné nohavice. Ja som celý doškrabaný. Sa zídu, no. Dobre. To je celokrate si. Joj,